Začiatkom roka 2018 som spolu s jednou firmou vycestoval do indického mesta Chennai, aby som natočil niekoľko súkromných klinik. Už počas plánovania som tušil, že nepôjdem iba tak na otočku. Naschvál som si vybral môj návrat domov o týždeň neskôr. Keď som mal s klientom dotočené, začal som rozmýšľať, ako tento týždeň najviac využijem. Rozhodne som ho však nechcel premerhať vyvalovaním sa na pláži. Po chvíľke googlenia som natrafil na jednu mimovládnu organizáciu Reality Gives, ktorá pôsobí v Mumbai. Organizujú rôzne cesty po meste a v slamoch, pričom 80% z výťažkov z týchto ciest venuje naspäť do organizácie na rozvoj a vzdelávanie chudobných ľudí. Oslovil som ich s tým, že mám týždeň voľno a rád ponúknem svoje služby. Vymenili sme si pár e-mailov a dohodli sme sa, že priletím za nimi do Mumbaju. Slamy Dharavi sa nachádzajú v samotnom centre Mumbaju. O rozlohe 2 km štvorcové s počtom obyvateľom viac ako 700 tisíc pôsobia na prvý pohľad ako mesto v meste. Bludisko s úzkými uličkami bez označenia názvu alebo čísla domu. Všade prítomná špína v ostatných častiach Indie bola oproti tomuto nič. Tieto slamy určite poznáte z filmu Milionár z chatrče. Uprostred tej biedy a chudoby sa mihali detské tváre. Oči, ktoré žiarili radosťou aj napriek podmienkam, v ktorých boli. Vtedy som si uvedomil, ako ďaleko som mimo komfortnej zóny. V Mumbai som dokopy strávil týždeň, pričom každý deň som bol niekoľko hodín v slamoch. Vzniklo kopec portrétov a dokopy 4 videá, dve v slamoch, jedno o lokálnej doprave v Mumbai a jedno o pouličnom jedle. Fotky a videá slúžili prevažne na propagáciu a fundraising. Keď sa ma raz môj syn spýta, na čo som najviac hrdý, tak toto bude rozhodne jedna z tých vecí. Namiesto toho, aby som sa po skončení platenej zákazky vrátil domov, šiel som pomôcť deťom do najväčších slamov v Ázii. Organizácia mi nič nehradila a všetky náklady spojené s pobytom v Mumbai som si platil sám. Ak to malo pomôcť čo i len jednému dieťaťu, vôbec toho neľutujem, lebo iba život, ktorý žijeme pre ostatných, naozaj stojí za to.